Přátelé, fanoušci, gameři. Po týdnu se vracíme zpátky na vaše obrazovky i do vašich sluchátek s pořadem Tváře za mikrofony. No a hostem třetího dílu bude slovenský komentátor, který si letos vyzkoušel, jaké je to komentovat nejenom přední světové turnaje, ale i ty domácí, když jste ji měli možnost slyšet za mikrofonem v rámci Typ Sport CSGO Bratislava a není jim nikdo jiný než Martin Jafres Rada. Čau Jafres. Čauko, Koty. Na začiatok by som chcel povedať, že je pre mňa česť, že tu môžem byť spoločne s tebou, pretože tento projekt mám za veľmi úžasný projekt, ktorý môže posunúť nováčikov v komentovaní a je to fakt super robota, že niečo také robíš, že to niekto začal vôbec robiť a je to výborný nápad. Dúfam, že sa veľa toho naučíme. Ja som sa z tých prvých dielov tiež veľa naučil a kebyže som začínajúci komentátor, tak mi to veľmi pomôže. Takže díky moc, že tu dnes môžem byť s tebou. Já děkuji za pěkná slova a za to, že si přijal pozvání, které, pravda, bylo drobně narychlo, ale abychom se posunuli od toho přímo k otázkám. Přeci jenom komentování není jen tak, že přijdeš za mikrofon, posadíš se a komentuješ buď v českém, nebo v tvém případě slovenském jazyce. Těch možností, stejně tak jako jazyku, je velká spousta a jsou i hlasy a jsou i komentátoři, kteří by rádi přerostli tu československou scénu, kteří by se rádi ukázali i třeba v jednotlivých anglických vysíláních. No a moje otázka takhle z voleje je následující. Jak vlastně může československý komentátor začít s komentováním v angličtině? Dobrá otázka, Koty. Je to dosť individuálne. Môžem hovoriť za seba. Ja som sa tak pozeral na československý trh a hovorím si, že tu je 15 miliónov ľudí plus minus, ktorí pozerajú a z toho ani možno nie polovica pozera Counter-Strike, ale keď sa pozrieme na tie čísla na svetovom meradle, tak je to oveľa väčšie. A tiež ako napríklad v prvom dieli Shady hovoril, že je to oveľa iný feel, dá sa s tým oveľa lepšie pohrať, aj keď slovenčina je nádherný jazyk, má svoje limity a angličtina, keďže ju používa toľko ľudí, tak má tak rozvetvenú slovnú zásobu, že s tým sa dá veľmi dobre zahrať. No a začínať s tým je veľmi ťažká voľba, lebo pri mne napríklad moja angličtina je veľmi slabá, ako snažil som sa ja úplne od základnej školy, chodím na angličtinu, stredná škola angličtina, vysoká škola angličtina, bla bla bla, ale náš školský systém veľmi nepripravuje na tú angličtinu. Čiže je to veľa makania, čo sa týka tej stránky, lebo iné je komentovať play by play v angličtine, pretože tam len opisuje človek a stále sa to opakuje, ale keď tam má pridať ešte k tomu colorcast, tak musí hovoriť k veci, nesmie sa zasekávať. Možno zo začiatku sú nejaké problémy s tým, že rozmýšľa nad tým, čo chce hovoriť a potom nie je veľmi plynulá tá komunikácia, ale keď chce niekto začať, je veľmi dobre sledovať tých profesionálov. Vždy sa učiť od tých lepších, ako si ty, pozerať si tie zápasy. A ja som to napríklad robil tak, že som si písal ich hlášky. Keď sa mi niečo páčilo, napísal som si to do Wordu alebo do poznámok na iPhone a následne som sa to snažil používať pri tých situáciách, ktoré som videl. Som si otvoril tie poznámky a išiel som, že teraz použijem toto a sledoval som si tie poznámky, že OK, kde by som toto mohol použiť. Niekedy som to tlačil na silu, a nebolo to úplne najlepšie, ale následne je to fakt len o tom, že practice, skúšať, ale nie je to easy, no. Jak zmiňuješ, třeba ten figl s opisováním některých hlášek jsem třeba používal i jako v českém komentáři, když jsem úplně začínal, tak jsem si právě pouštěl jednotlivé záznamy třeba z mečera a podobných turnajů, kde jsem se snažil ne vyloženě okopírovat, ale spíš se inspirovat tím, jakým způsobem se jednotliví ti kástři, komentátoři projevují a věřím, že i v tom českém či slovenském jazyce, tak to může velmi pomoct a v té angličtině možná ještě o to více tím, že to není vlastně náš mateřský jazyk a jak ty zmiňuješ, pravda, v té škole se s tou angličtinou tak nějak otrkáš, ale přeci jenom, abys dokázal hovořit plynule, abys měl správnou výslovnost, přeci jenom tam těch různých hlásek a kombinací jednotlivých výslovností také není úplně málo, tak tomu musíš něco obětovat. A velmi se mi líbilo, jak si poukázal třeba i na toho Colorcastera, protože tam je to ještě o ten stupínek výš, protože nejenom, že musíš umět skvěle hovořit,
mluvit, musíš mít o něco širší slovní zásobu, jak zmiňuješ, k tomu, aby ses dokázal alespoň nějak dobře vymáčknout. A hlavně musíš mít k tomu ještě ten knowledge té hry. A ten trojlístek, který z toho tvoří, tak je za mě teda velmi komplikovaný to nějakým způsobem aktivovat a musíte tomu opravdu věnovat hodně. Ještě předtím, než se právě dostaneme třeba k nějakým těm cestám, jak se pomalu, ale jistě můžeš anglicky za mikrofonem projevovat, tak se chci zeptat, jak si myslíš, že třeba se může lišit příprava na ten český versus anglický komentář, jestli je třeba vůbec něco? Tak ono vždy záleží od toho, že aký turnaj alebo aký zápas ideš komentovať, koľko informácií máš dostupných, keďže ja komentujem len nejaké tie CB turnaje po anglicky, takže tam tých veľa informácií nie, alebo keď nie sú nejaké eseji, väčšinou pikujem týmy, ktoré sú už akože v SA Advance a majú nejakú históriu aj na holotv.org, ale čo sa týka tých príprav, tak je to dosť podobné, že vypíšem si tie kľúčové veci, o ktorých chcem rozprávať a či už je to po anglicky alebo po slovensky. Snažím sa písať po anglicky, keď tú prípravu, keď vlastne komentujem v angličtine, v slovenčine je to po slovensky, takže aj v tomto možno je to trošičku stručnejšie, je to len vybodované nejakým spôsobom, že body, ktorých sa chcem zmieniť, a pri slovenskej príprave je to oveľa obšírnejšie, a tie dokumenty sú oveľa dlhšie, takže v tej príprave akurát možno kvantita, ale v kvalite je to dosť podobné, aspoň za mňa. Neviem, ako to majú ostatní, ale to v podstate funguješ rovnako. Aj pri tom anglickom komentári sa snažím aplikovať tie veci, ktoré som robil pri slovenčine. Čiže keď sa vyjadrím k tej ceste, tak mal som nejakú cestu práve tu na slovenskej scéne alebo československej scéne a to isté sa snažím aplikovať aj čo sa týka pri budovaní toho anglického mena, lenže samozrejme to je oveľa náročnejšie, keďže je tam oveľa vyššia konkurencia. Sú tam etablovaní nejakí komentátori, ktorí mi samozrejme dosť pomáhajú. Napríklad chcel by som spomenúť Dutchboya, ktorý mi dosť pomohol. On komentuje pre Entropic, komentovali sme aj spolu pre Entropic po anglicky, to bol môj prvý duocast, čo sme spolu komentovali. Bolo to bolo to veľmi, veľmi ako škaredé z mojej strany, ale on samozrejme vynikajúcu robotu odviedol, ale predsa len v Holandsku trošičku sa viacej rozpráva po anglicky. No ale to sa mi páči, že tá komunita je taká otvorená aj tu, aj tam, že jednoducho nie je to až taký ostrý konkurenčný boj. To hovoril aj Shady, že viac menej si všetci doprajeme, všetci si pomôžeme, všetci sa navzájom dosadíme niekde. Poznáme sa väčšinou aj osobne, hlavne tu na československej scéne, na tej anglickej scéne je to dosť také roztrúsené. Zatiaľ tam nemám veľmi veľký pohľad, lebo všetky zápasy, ktoré som komentoval po anglicky, boli zatiaľ online, ale verím tomu, že do budúcnosti chcem aj vycestovať na nejaké zahraničné lanky a pevne verím, že to už bude budúci rok, ale to sa ešte uvidí. No, to jenom tak drobně odbočím, když se zmiňoval Dutchboye, pamatuju si na svoji první SA sezónu, která byla teď na podzim letos a měl totální životku na Vertigu. Tak ale je očividně komentátorem na správném místě, protože nejenom, že té hře rozumí, ale samozřejmě i umí nějakým stylem hrát, co to má plusové bodíky. A i přesto, že si z největší pravděpodobností tohle neposlechne, přece jenom si nedává úplně smysl, aby poslouchal tady české komentátory, jak něco mluví ve svém rodném jazyce, no v tvém případě samozřejmě tedy slovenském jazyce, tak určitě props pro Dutchboye, protože přeci jenom je to jeden z těch komentátorů, kteří už se dostávají i třeba řekněme na takový ten mid-tier, jasně zatím to, pokud se nepletu, nejsou úplně nějaké ty ESL turnaje a podobně, ale jestli si vzpomínám dobře, tak byly tam nějaké třeba CCTčka turnaje podobné kvality a když si to vezmeš, tak to už je možná nějaký ten level, na který se chceš vypracovat, alespoň částečně, protože z toho levelu už většinou si tě třeba může někdo povšimnout. V jak dlouhém časovém horizontu si myslíš, že caster se může třeba tady z Česka nebo Slovenska dostat na takovýto level? Budeme-li počítat samozřejmě, že do té angličtiny také bude muset nějak šlápnout a nebude to úplně, řekněme, rodilý mluvčí de facto?
Dobrá otázka. Je to veľmi individuálne za mňa. Záleží veľmi od toho, že aký level angličtiny má. Že pokiaľ je na tom v angličtine ako doma, že napríklad žil aj niekde v zahraničí, kde rozprával po anglicky, alebo možno v nejakej krajine, kde sa anglicky rozpráva ako native, napríklad nejaké to Anglicko alebo podobne, alebo bol v Amerike na work and travel, to dá určite veľmi veľa do toho jazyka a má rád Counter-Strike, rozumie sa tomu Counter-Strikeu, pracuje na tej angličtine. Ja si myslím, že do 2-3 rokov by sa mohol dostať na dačbojovú úroveň, že aj dačbojovi to nejakým takto spôsobom vyšlo a poznám aj ľudí, ktorí nie sú síce na dačbojovej úrovni, ale sú napríklad tesne pod tou úrovňou a dokázali sa tam vypracovať za rok, za 2 roky. Čiže záleží to, ako tí ľudia sa vedia pretlačiť, ako sa vedia predať, či majú rezume, aké majú kontakty, aký je to networking a proste, že aký máš talent, hej, lebo sú viac talentovaní castri, sú menej talentovaní castri, sú ľudia, ktorí jednoducho nepôsobia dobre na kameru, nevyzerajú dobre, je tam aj faktor nejakého výzoru, aj keď samozrejme zanedbateľný, ale jednoducho nejakého neupraveného, strapatého, neviem akého človeka nikto nechce mať ako reprezentanta, takže takýto faktor tiež môže zahrať, takže veľa faktorov, ktoré do toho idú, ale ja by som povedal tak priemerne človeku dostať sa na A-tier turnaje, komentovať pravidelne v priemere 4 roky. Podľa mňa, keď na tom pracuje. A keď na tom pracuje denne, možno aj skôr, ale záleží, že koľko aj tomu chceš obetovať, pretože pokiaľ človek chce byť caster profesionál, tak tomu musí obetovať aspoň nejaký ten čas denne, každý deň, či je pondelok, či je nedeľa, potrebuje sa tomu venovať, či už nazbieravať nejaký knowledge, či už trénovať, či už analyzovať, žiť tým CS-kom a tak ako profesionálni hráči musia tomu obetovať ten voľný čas, aj castri, pracovať na slovnej zásobe, pracovať na hlase. Je tam veľmi veľa faktorov pri komentovaní, ktoré si ľudia ani nedokážu predstaviť. Musíš mať aj nejaký skill so streamovaním, nastavovaním počítača. Ako si ty spomínal, že je to aj o hardveri. Je to veľmi široké spektrum a potom, keď už možno máš tie 3-4 roky za sebou, tam rozhodujú detaily. To znamená, že ako dobre tie týmy poznáš, ako vieš vytvoriť možno ten storyline medzi týmami, ako dobre vieš zaujať diváka, ako vieš stiahnuť tých ľudí do toho celého, že jednoducho v krása v tom komentovaní je to, že to cítiť z toho komentátora, kedy tým žije, kedy do toho dáva všetko a kedy to je pre ňoho možno len nejaký taký side job, že OK, prídem si večer zakomentovať raz týždenne, 2-krát týždenne si zakomentujem a potom nič. Takže v tomto je tiež dobrá otázka, že koľko tomu človek chce obetovať a pokiaľ fakt sa chce dostať na ten A-tier, S-tier, kde by som sa chcel dostať aj ja, tak tomu jednoducho musí venovať strašne veľa času. Ale zatiaľ ma to neživí, čo je veľká škoda, že popri tom treba robiť aj nejaké iné aktivity, že keby to napríklad na Československu dokázalo uživiť, tak by to bolo oveľa jednoduchšie, pretože tí ľudia by tomu mohli venovať oveľa viacej času, nemuseli by chodiť do roboty a mohli by sedieť za počítačmi a trénovať, alebo poprípade chodiť na nejaké kurzy a tak ďalej a tak ďalej. Čo je inak veľmi zaujímavá vec, a ktorú by som chcel spomenúť, že ja som mal veľmi veľký problém s tým, že nevedel som, že ako sa ďalej posúvať ako komentátor. Myslel som si dlhú dobu, že ja už som perfektný komentátor. Nie úplne, že perfektný, ale nevedel som, že na čom mám pracovať a hľadal som možnosti a tých možností je milión, ale mne čo veľmi pomohlo, že komentátor a moderátor sú dosť podobné profesie a čo sa týka moderovania, tak je toho materiálu na Slovensku a v Česku oveľa viacej a pokiaľ sa aj nechcete venovať úplne tomu moderovaniu, tak určite by som aj zabrdol do tejto časti, keďže dokáže vás to naučiť o prezentovaní, o rozprávaní a takto, ktoré môžete potom následne využiť v komentovaní. Ale to som už úplne odbehol, ja už ani neviem, čo si sa Koty pýtal, ale trošičku som sa pustil z reťaze, ospravedlňujem sa.
No možná i k tomu prezentování a tak se dostaneme, přeci jenom ještě máme více než dost času, ale ještě bych možná pomalu, ale jistě se přesunul k tomu uzavírání anglického komentování a toho úvodního segmentu, který tady na tebe mám připravený. My se tady pořád kolem toho tak drobně točíme, jak podle tebe vyloženě fakt začít v tom anglickém castu. My jsme s Lalokem třeba rozebírali, že v tom českém tady máš nějaké amatérské soutěže a tak. Jak se ty třeba dostal ke svým prvním anglickým castům už vyloženě na nějakém streamu? Bylo to obepisování vyloženě týmu na eseji, nebo to byly právě nějaké ty amatérské turnaje, případně nějaké jiné ligy, anebo jak se k tomu vlastně může člověk dostat? Asi tak. Veľmi jednoducho sa k tomu človek dostane. Dal som si CS Amateur League. Do Google som si napísal CSGO Amateur League, vyskočili mi tam nejaké ligy. Prvá liga, ktorú som komentoval, bola Phoenix League. To je Discord liga, kde sa týmy jednoducho stretávajú na Discorde. Malo to už zo pár sezón. Napísal som, tuším, tomu CEO, ktorý to organizuje, ale už to bolo asi nejaký ten rok dozadu, takže nepamätám si úplne, že či som dostal nejaký tryout, ale väčšinou sa to robí takým štýlom, že máš nejaký repertoár, ktorý si vytvoríš. Napríklad ja mám repertoár najlepších akcií, ktoré som odkomentoval, nejaký zostrih a ten posieláš, alebo môžeš taktiež nejaký záznam z Twitchu, ktorý si predtým komentoval, poslať. A vlastne jeden z tých spôsobov som spravil a povedali mi, že OK, poď odkomentuj si nejaké zápasy. Na tom som nejakým spôsobom komentoval. No a potom som ešte veľmi dobrá vec, ktorú som si pozeral, bola napríklad Liquipedia. Tam si otvoríte Liquipediu a môžete následne si kliknúť na kolónku turnaje a tam si vyfiltrovať turnaje podľa týru. Začína to C tier, B tier, A tier a S tier. No tak som začal s tými najnižšími európskymi turnajmi, pretože sú tam aj nejaké regionálne turnaje, ale sústredil som sa na tie európske. Dostal som sa skrz Phoenix League na SC League, to je taká menšia SEA, taká, že low budget, ale veľmi dobrý systém tam majú. No a tam som vlastne komentoval, ja som bol taký, že maniak, že prvý asi pol rok lebo tam máš 3 stupne. Máš tam entry, máš tam affiliate a máš tam partner. No a vlastne teraz som momentálne na affiliate a bol som vlastne na tom štarteri som bol asi pol roka a hovorím si, že mal som tak možno jeden zápas denne a tam je na tom fajn, že tam si človek môže vybrať z viacerých zápasov denne a môže to streamovať buď na svojom streame. Na začiatku som streamoval na svojom streame a mohol som si tam pridať link vlastne na ich stránku a vždy, keď niekto chcel sledovať ten zápas, prišiel na môj stream. A následne som to začal hrotiť, zobral som 3-4 zápasy denne, ale to sa bavíme o tom, že to bolo všetko for free. A začal som a proste už videli aj v tej organizácii, že OK, toto je hardkorový týpek, ten si zobere 3-4 zápasy, tak mi povedali, že OK, upgradeneme ťa na affiliate, môžeš streamovať na našom channeli. A už jednoducho som si mohol buildiť meno, že tam už mali vytvorenú nejakú komunitu, už mi tam chodilo zo pár desiatok ľudí a začali sa ma pýtať, že OK, že kto si, odkiaľ si a takým spôsobom si sa mohol nejakým spôsobom odprezentovať. No a finálna časť, akože finálny level je vlastne ten partner, kedy už človek vlastne z toho zarába, ale na to sa treba nejakým spôsobom ešte vyskyliť. Ale je tam možnosť nejakého toho kariérneho rastu, čo je super. Málo líg to má a je to vlastne prvá liga, ktorú som si všimol, že takýmto nejakým hierarchickým spôsobom funguje. Že majú ten casterský systém veľmi dobre vymyslený. No a vlastne takýmto spôsobom som castil, kým ešte bolo CSGO, teraz je tam prestávočka, kým nezačne CS2, sú otvorené registrácie, takže som prešiel na SEU a v SEU to funguje veľmi jednoducho. Nájdete si nejaký zápas, napríklad naposledy som komentoval, tuším, Big Academy proti ex-Coalesce a tam som si opýtal, lebo sa hrá cez Faceit, opýtal som si tiket, dal som si to na stream, odpromoval som si to, označil som tie týmy, snažil som sa tie týmy aj nejakým spôsobom kontaktovať, aby vlastne prišla aspoň nejaká tá propagácia aj z druhej strany, lebo keby sa stalo, že OK, mi teraz Big odpromuje stream, tak by to asi bolo celkom big, ale
Na to som ešte malá rybička, čiže mám taký dojem, že mi ani neodpísali, ale čert to ber, treba to skúšať a keď to človek 100-krát vyskúša, tak určite z tých 100 streamov si dokáže nahnať nejakých ľudí a veľakrát sa mi stalo, že prišli nejaké followy a potom tí ľudia chodili aj na iné zápasy. Takže týmto štýlom by som ja začal, alebo teda ja som začal a jednoducho zo začiatku je to dosť o kvantite. Čím viac ukazovať sa, byť na obrazovkách, to je pre komentátora podľa mňa veľmi zásadné, či už je to v angličtine alebo v slovenčine, byť na očiach a proste že by ľudia vedeli, že sa tomu človek venuje, lebo keď je fakt ten človek, ja neviem, 2 týždne, 3 týždne ticho a raz za 3 týždne dá nejakú storku, že ide komentovať, je to také, že nebuildí si ten brand a to je tiež dosť dôležité pre castra. Musím určitě souhlasit, možná když jsme to tady drobně naťukli, my už jsme to řešili tak nějak s Lalokem, víme, že třeba na té CSGSK scéně, když máš štěstí, tak nějakých těch pár korun třeba dostaneš už v té amatérské lize, potom už spíš více v té SA nebo tady na Playzone a podobně. Na jakém tom levelu vlastně startuješ, nebo kdy tam jsi schopný si teprve konečně něco vydělat. Jasně věřím, že někdy bude prostě takový ten šťastný moment, že najdeš nějaký menší turnaj, který už ty peníze má, ale co je podle tebe taková ta laťka, přes kterou by se člověk měl přenést, měl by ji přeskočit, aby už alespoň něco málo relevantního ti z toho přišlo. Jasně, nemusí to být třeba na full time, ale aspoň třeba na pivko s kámošema. Tak myslím, že musíš začať komentovať B-tier turnaje alebo mať Okay. nejakú organizáciu, ktorá buď do toho chce niečo investovať, musíš samozrejme mať kvality. To je o tom, že pokiaľ nemáš kvality dostatočné na to, aby ti za to platili, a to treba byť samozrejme sebakritický, treba sa vedieť na to pozrieť reálnymi očami, nejakým spôsobom si nenamýšľať, že som najväčší kápol na svete a že teraz mi platte veľké love a tiež vždy, aspoň za mňa treba začať skromne s tým, že OK, vždy sa to dá navyšovať, ako prepaliť nejakú sumu a nedokážete sa dohodnúť, čiže radšej buildiť po nejakom čase a vždy záleží podľa mňa aj od veľkosti subjektu, že jednoducho, keď komentuješ pre, ja neviem, Big, tak sa bavíme o úplne iných sumách, ako keď castíš pre, ja neviem, Joška z Valalu alebo z niekadia, ale vieš proste, a tam tiež na tom záleží, že musíš sa pozerať aj tou reálnou optikou. Aj keď ja som sa veľmi veľakrát, a to sa ťa teraz skúsim spýtať, že aký máš na to názor, že čo sa týka ceny komentovania, že ideš komentovať, tak je podľa teba fixná suma, že ja neviem, teraz trepnem 1000 českých korún, ja neviem, koľko to je ani, ale 1000 českých korún pre každého a kto si to môže dovoliť, ten si to dovolí a kto si to nemôže dovoliť, si to nedovolí, alebo si skôr zastanca toho, že pozrieť sa na ten subjekt a podľa toho si určiť cenu. Spíš to druhé, ono určitě budeme to tady s někým možná rozebírat více dopodrobna s někým, který tady má třeba přehled, jak se ty ceny vyvíjely a podobně, ale opravdu jenom taková velmi stručná odbočka. Za mě tam se to může promítnout třeba i na délce té spolupráce, že když víš, že u někoho budeš mít, řekněme, drobně stabilnější příjem, tak tu cenu můžeš nastavit trošku níž. Naopak u, řekněme, takových víc spajkových eventů, spajkových organizerů, kteří tady nejsou tak často, kteří třeba mají jenom jednorázovou akcičku, tak u těch si můžeš jako dovolit možná říct trošku víc, pokud samozřejmě to je nějaká, neúplně, nemusí to být zrovna vyloženě renomovaná značka, ale prostě značka, u které víš, že tam by ta cena třeba nemusela být zas takový problém. Jasně, nehovořím tady o tom, že si tady s kamarádem udělám ligu a budu tam chtít nějakého komentátora a bylo mi blbé, kdyby to třeba komentoval za dobré slovo, tak bych mu něco chtěl dát, ale je jasné, že pak v tom případě nejde úplně očekávat, že já mu dám právě tu vyspajkovanou cenu, ale spíš, jak zmiňuješ, zjistit si třeba ten background nebo vědět, s kým vlastně spolupracuješ a právě na základě toho si ty ceny nastavit. To je určitě dobrý dotaz, který si tady znesl a velmi dobrý point, protože to jsme, pokud se nepletu, vlastně v tom druhém díle s Lalokem nerozebírali, ale jak jsem zmiňoval, ten finanční segment tady ještě určitě chystám s jedním z našich dalších kolegů. Teším sa na to.
Tak můžeme jít asi na možná poslední otázku v Ne, mám ještě dvě. A zeptám se OK. teda prvně na to, co mě napadla až teď, tedy tu doplňkovou. Je podle tebe důležité se prvně vykomentovat sám a teprve až potom se snažit vlastně doplnit s někým do dvojice, anebo je třeba ideální už od začátku mít nějakého toho partnera na srovnatelném levelu angličtiny, řekněme třeba. Je určite ideálne komentovať s niekým, kto má lepšiu úroveň angličtiny ako ty, pretože dosť ťa dokáže podržať, dokáže sa od neho dosť veľa naučiť a dokáže sa napojiť na jeho flow. Takže toto je určite za mňa ideálna cesta nájsť si nejakého mentora, ktorý ťa bude viesť, ktorý ti bude pomáhať, ale nie je to také jednoduché, pretože v tých entry leveloch nemáš veľmi. Aspoň ja som nenašiel teda žiadneho partnera, s ktorým by som spolupracoval, ale nebol som v tomto až taký veľmi proaktívny, pretože snažím sa dospracovať na vlastnom komentovaní. Ide to veľmi pomaličky, ale keď sa pozriem napríklad pol roka alebo rok dozadu, tak je to extrémny progres. To by som chcel referovať práve na jednu knihu, ktorá je moja najobľúbenejšia kniha. Volá sa, že Atomové návyky. A tam vlastne ide o to, že každý deň byť o percento lepší. No a vlastne tie percentá sa potom ščítajú rok čo rok. No a vlastne na tomto ja celkom pracujem, že by každý deň tam bol nejaký progres a vlastne dostať sa na nejakú úroveň, kedy už bude mať nejakého partňaka, ktorý je na tom istom leveli, ideálne na lepšom leveli ako ja. To je takisto ako s hraním. Chceš hrať jednoducho s lepšími hráčmi ako si ty, aby si sa oveľa viacej dokázal naučiť. Čiže solo je také, že must be a duo je také, že wannabe, že chceš, aby to bolo. Takže OK. asi tak. To byla pěkná myšlenka, hlavně s tím vlastně, jak se třeba posouvat a podobně. Myslím, že teď jsem dokonce o té knížce, kterou si zmiňoval, slyšel ještě od dalších pár několika lidí, takže určitě možná literatura, která stojí za to číst, zvláště třeba v těch e-sportových, gamingových kruzích se to docela točí, anebo případně u nějakých influencerů a tak jsem slyšel, že je to velmi zajímavé počteníčko, tak možná taky nad tím ztratím nějaký ten čas, v uvozovkách ztratím a samozřejmě si pár řádků, nebo celou knihu samozřejmě uvidíme, také přečtu. A jedna opravdu z těch posledních otázek, než se přesuneme právě na ten další okruh. A je to otázka už tak trošku možná na okraji, řekněme, toho spektra. Kolik lidí teď u nás, řekněme, v Česku a na Slovensku, se teď právě snaží vydávat tou anglickou cestou? Víš třeba o někom, nebo víš o někom, který to dělá dlouhodobě, nebo už se třeba někam dokázal dostat? Tak poznám zatiaľ jedného, seba, ale viem, že Shady komentoval, tuším s Lelkom, pokiaľ viem, a komentovali niečo v angličtine, ale to len nejakým spôsobom sporadicky. Viem, že Rough Baby možno niečo komentoval, čo sa týka PUBG, ale tiež nie som si úplne istý, lebo viem, že mal nejakú spoluprácu práve s tými zahraničnými produkciami a podobne, ale že by bol niekto na Slovensku alebo Česku. Viem, že Shippy, neviem, či poznáš Shippyho, Jo, jo, ten jo. jeden čas komentoval jedno kolo v angličtine, jedno v slovenčine pre československých divákov. To bolo vtedy riadne crazy, to boli ešte začiatky Y-Games a to niekedy som ani nevedel, že čo rozpráva, že v jakom jazyku teraz mám čakať. No ale neviem o nikom, akože neviem, či ty niekoho poznáš, kto by sa chcel takýmto spôsobom vydať, a keby, že náhodou sa chcete niekto týmto spôsobom vydať, môžete mi kľudne napísať, môžeme niečo aj odkastiť spolu, verím tomu, že by to mohlo byť zaujímavé a mohlo by to pomôcť obom stranám, ale neviem, ty poznáš niekoho, lebo ja akože okrem seba neregistrujem nikoho aspoň z tých popredných komentátorov, ktorých tu máme. A z tých nováčikov vôbec Jako nič. právě jediný, který mě kromě tebe napadl, tak byl právě Sheepy, o kterém jsem věděl, že zkoušel proniknout třeba i s nějakými těmi svými projekty, kdy to tam měl drobně v angličtině. Možná tam i s Vitem, s jeho parťákem, jako Mhm. fakt jako nějak okrajově komentovali,
ale nejsem si úplně jistý, jak jsou na tom teďka, takže opravdu těch jmen z toho československého regionu je velmi málo a jak jsme zmiňovali, je tam ale velmi složité proniknout, dostat se přes ten cedník, abyste se dokázali jednou třeba podívat mezi ty úplně nejvyhlasnější jména, Machine, teď v poslední době Skrony, který jede brutální bomby jako play-by-play caster. A možná ještě poslední, už drobně přecházející otázka, u koho ses třeba ty inspiroval, nebo kteří jsou za tebe ti top tier castři, nebo od kterých ty jsi něco přebral? Mne strašne dobre mi znie Red Eye. On aj vydal takú malú brožúrku, takú knížočku práve o castení, OK. ktorú mi posielal Lalok. A potom ešte nespomeniem si na castra, ale ten bol v League of Legends, lebo možno to ty nevieš, ale Snapy. ja som komentoval aj League of Legends kedysi. No, Netušil to ešte jsem. nevieš. No ja som komentoval ešte 1.6, takže o tom by sme mohli pokecať možno niekedy, inokedy, ale to bol jeden z tých prvých casterov, ja si teraz vôbec nespomeniem na meno, pretože touto otázkou si ma prekvapil a nemám úplne v hlave práve jeho meno, ale dosť aj tá lolkové play-by-play sa mi strašne páči, pretože tam je tá energia úplne iná v tých teamfightoch. Mne sa veľmi páčil Xnapy, Micák ešte keď komentovali. Micáka asi ani nepozná, že kto to je, lebo to je taký old school caster, ktorý už teraz nekastí, ale to sme castili spolu ešte League of Legends, to bola nejaká 3. a 4. sezóna, kedy sa to castilo tu na nejaké online, nejaké ISLK a podobne. Ale títo play-by-play castry hlavne z LoLka ma veľmi bavili, pretože tam je tá energia úplne iná a mne sa oveľa viacej, keď už takto mám povedať, že ten play-by-play cast sa mi oveľa viacej páči a mne oveľa viacej sedí ten play-by-play cast ako color cast, že je to proste pre mňa akože také, že viac do toho ideš a mám rád castrov, ktorí do toho idú, že ktorí normálne, že idú zošalieť, hej. Takže práve tí castri sú pre mňa, že top a raz by som chcel akože ísť také insane, ale tiež je to úplne iné, keď človek castí možno v nejakej hale, ako sme boli v Bratislave, na to nikdy nezabudnem, to bolo akože topka. A keď to niekto komentuje doma, lebo doma je predsa len monitor, nie je tam žiadna spätná väzba a viem si predstaviť, že na tých veľkých turnajoch sú proste tí castri aj boostení proste plným štadiónom 18 000 ľudí, proste keď ti tam vrieska pri tvojej akcii a ty to do toho strieľaš, hustíš, dostaneš sa do toho flow a proste tie slova idú samé, akcie sú tam neskutočné, je to proste zaujímavý zápas, pretože dosť ovplyvní aj tvoj cast zaujímavosť alebo nezaujímavosť zápasu. Určitě. Čiže na to treba dávať pozor a tiež je veľmi dôležité, že nie každý deň budeš najlepší caster alebo že budeš mať najlepší cast, na to pozor, lebo človek nemôže 100% performovať každý deň a sú niektoré dni a niekedy je to žiaľ Bohu taký dôležitý deň, kedy ideš komentovať finále, semifinále, kedy sa ti úplne nedarí a na to treba tiež myslieť, že komentátori sú tiež len ľudia, že nemôžu proste zandávať stále 100% výkony, ale keď to sadne, že na grand finále dostaneš slinu, jak to tak zvyknem hovoriť a dostaneš Jaffrey's flow, tak proste ideš veľké bomby, ale a ešte toto by som chcel, lebo ty si sa úplne na začiatku vyjadroval ku Colorcastu, že je to jednoducho taký akéby next level. Takže ja by som povedal, že play by play je taký entry level, kde vlastne tí komentátori začínajú. Prídeš, oťukáš si tú hru, pozrieš sa, opíšeš. Najzákladnejšie je vedieť opísať, čo sa deje na obrazovke a potom to rozširuješ do Colorcastu. Ja som veľmi rád, Koty, že ty si sa už takým spôsobom začal definovať ako Colorcaster, pretože my tu máme veľmi nedefinované tie role. Ako už potom, keď človek začína sa na to pozerať trošičku z diaľky, tak potom už sa na tých svojich kolegovcov pozerá, že OK, tento má viacej na Colorcast, tento má viacej na play-by-play cast a pokiaľ vieš aj Colorcast, aj play-by-play cast, za čo ťa cením, lebo ty si jeden z najtalentovanejších casterov u nás, takže ty sa k tomu vieš veľmi dobre postaviť a vieš zobrať aj jednu, aj druhú rolu, ale u nás sú aj takí castery, ktorí idú svoj štýl, napríklad sú play-by-play a potom sú dvaja play-by-play castri a no niekedy to škrípe
stáva sa to aj mne. Snažím sa ten colorcast nejakým spôsobom aj ja dostať pod kožu, ale viacej napríklad ja sa cítim v play-by-play caste, čiže tam je dosť dôležité si to aj nejakým spôsobom definovať a na našej československej scéne konečne začať pracovať na tom, aby sme začali robiť tie dvojičky tak, ako to ľudia cítia, aj keď nemáme zatiaľ až takú širokú komentátorskú scénu a hlavne možno tých colorcasterov, aj keď colorcasterov máme dosť, ale tie dvojičky by sa mohli začať tvoriť. Čo myslíš, Koty? Jako za mě určitě, jako vytvoření těch stabilních dvojic by bylo obrovské plus. Já možná ještě doplním, že na tom Colorcastu jsou asi spíš dva pohledy, jasně, pro některé, kteří úplně začínají s tím komentováním Counter-Strikeu, anebo nemají třeba takovou game knowledge, tak ten Colorcast je až tou vyšší dívčí, tím vyšším levelem, ale sledujeme i trend, že třeba bývalí hráči také se snaží třeba komentovat a podobně, a naopak u těch by ten Colorcast měl být tím hlavním. Ti by naopak se měli více stranit třeba nějaké té akci, když třeba nejsou schopni nabrat nějakou tu flow a prostě to slovo přehodit co možná nejrychleji na toho play-by-play, který ti to tam bude prostě sázet hlášku za hláškou a pak následně po tom kole to zanalizovat. A výborným příkladem je právě z pozice toho bývalého hráče Spanjay, který měl odehráno hodně na té australské scéně za tamní týmy a hrál i ty světové turnaje a teď opravdu patří mezi jedny z nejkvalitnějších colorcasterů. Stejně tak můžu doporučit, když už jsme tady u těch colorcasterů, třeba Launders, já jsem tady dříve zmiňoval Skronyho, tak Launders je jeho právě ten parťák, drobně to i souvisí s těmi stabilními dvojicemi, ale možná už bych se posunul drobně od toho pryč a rád bych se věnoval těm dalším kapitolám, které jsou, řekněme, na tobě relativně unikátní, protože vedle toho, že komentuješ nejenom v češtině, pardon, ve slovenštině a v angličtině, ty jsem viděl, že i tvoříš nějaká, řekněme, edukativní videa, zejména na svůj YouTube channel. I to tvarování osobnosti je za mě velmi zajímavým prvkem tvoření nějakého toho vlastního brandu, nějakého třeba vlastního jména a podobně, že máš třeba čím podložit nějak ty své kvality, že tady ukazuješ, že jak třeba na jednotlivé věci. Takhle se zeptám, je to podle tebe něco, co by měl komentátor řešit hned od začátku, nebo podle tebe, kromě jako profilování se z hlediska té osobnosti, tak by se spíš na začátku měl soustředit hlavně na ten svůj komentátorský přednes a následně potom to spíš stakovat na sebe a postupně tak vyvíjet, řekněme, ne úplně kult osobnosti, ale zkrátka tu svou osobnost? To je dobrá, myslím si, že si to vystihol fajn, že najprv sa venovať svojej práci a potom nejakým spôsobom popri tom tvoriť aj nejakú svoju osobnosť. Mm, u mňa to je takým štýlom, že prečo som ja začal robiť tie YouTubeové videá, tak to je hlavne kvôli tomu, že ja som práve také videá na svojich začiatkoch hľadal a nikde som nevedel také videá nájsť. A hovorím si, že kurník šopa, že prečo by som nemohol spraviť tie videá, pretože mám už niečo odkomentované, mám už nejaký ten prehľad, venujem sa tomu už celkom aj dlhú dobu, pretože nezačal som pred rokom, nezačal som ani pred 2 rokmi a mám už čo to odskákané, takže nejaké tie základy viem, pretože ja sa v tých videách zatiaľ venujem úplným základom, ako začať a na čom pracovať, kde veci hľadať, čo sú dôležité faktory a v podstate jednak nejakým spôsobom ja som chcel byť niekedy učiteľ v minulosti. Ja som aj študoval na Filozofickej fakulte na Univerzite Komenského v Bratislave históriu a angličtinu. A vždy som chcel byť učiteľ a chcel som vlastne tej mladej generácii tak ako tí, ktorí proste začínajú komentovať, aby na tej svetovej scéne. Chcel som aj po slovensky robiť, pretože na Slovensku aj v Česku je jednoducho veľa začiatočníkov, ktorí nevedia, ale chcel som budovať to meno v angličtine, pretože
Môj main goal je práve tá celosvetová scéna, ale chcel som dať jednoducho tie skúsenosti von zo seba. Chcel som proste, že ten človek, keď bude hľadať, že ako začať s komentovaním, kde sú tie príležitosti, kde sú tie veci, kde sa môže zlepšiť, že to bude mať všetko na jednom channeli. Čiže možno niektorí ľudia to zobrali trošičku z takého smeru, že idem tu z seba robiť kapotela tuty, že ja som zjedol všetku múdrosť sveta a že nie som nejaký svetový komentátor a idem radiť, ako sa stať svetovým komentátorom, lebo aj také názory som počul, ale vôbec to nie je nejakým spôsobom takáto retorika. Možno, že pri tej angličtine sa zdá, že tá retorika je taká, že keby som to nahrával po slovensky, tak by to znelo trošičku inak a možno by som používal iné slova a možno by to malo nejaký iný vibe a samozrejme, ako si ty hovoril, je to jednoducho niečo, s čím sa môžeš odprezentovať, že pozri sa, mimo to, že komentujem, tak mám aj nejaké videá, ktoré majú hlavu aj petu, lebo verím tomu, že tie videá, keď si človek pozrie, tak sa niečo z toho dozvie, niečo môže aplikovať do svojho repertoára. Mám aj nejaké prednášky pre verejnosť o komentovaní, takže snažím sa to komentovanie a ten e-sport priblížiť tým ľuďom, že keď človek vážne chce a venuje tomu čas, a to je jedno, že či to je hranie, či je to komentovanie alebo spievanie, že jednoducho má na to, aby prerazil. Ale čo je také možno v anglickom komentovaní také odstrašujúce, tak keď si pozrieš vždy talent team na nejakých tých S-tier turnajoch, nemáš tam nikoho, kto by nebol native speaker. A keď som ja som začínal komentovať po anglicky, tak môjim snom a teraz už aj cieľom je, že keď ma niekto nepredbehne, byť prvým nie-native speakerom, ktorý sa tam dostane. A nehovorím, že sa to stane o rok, nehovorím, že sa to stane o 5 rokov, ale keď sa to raz stane, tak budem na seba hrdý, že som si ten cieľ splnil a kľudne nech to je za 10-15 rokov, nie je to jedno. Ide o tú cestu, nejde o ten cieľ, čiže práve ten proces je dôležitý, nie finálna destinácia. To som sa naučil počas cesty, že treba si užívať práve tie dni, kedy to človek trénuje, kedy to človek analyzuje a následne tie výsledky sa dostavia, pretože vieš čo, som sa naučil ešte z tej knihy Atomové návyky, že úspešní aj neúspešní ľudia majú rovnaké ciele, ale rozdiel je v tom systéme, že ako pracuješ na dennej báze. Pokiaľ máš sen, ale nepracuješ na ňom, tak môžeš jednoducho snívať, ale pokiaľ ten sen má nejaké reálne kontúry, vieš si z toho spraviť cieľ a vieš si rozdeliť tie kroky a na tých krokoch pracovať, tak verím tomu, že sa to dá. Takže A trošičku takéto motivačné slova pre všetkých. já tě možná jenom drobně doplním, protože my hlavně ty ne-native tváře vidíme spíš třeba na analyz desku, kde máme Presne tak. Maniaka, máme tam Janka, máme tam Mhm. Pimpa. Možná z těch komentátorů jediný, který mě napadá, tak je také dánské národnosti. A teď je to... Tak teď se cítím normálně blbě. Teď se cítím blbě, protože mi úplně vypadlo jeho jméno. Ale tiež sa mi zdá, že tam nie je nejaký nie native speaker, ale tiež to je len záležitosť možno posledných 2 rokov. Alebo roka a pol. Že to nie je taká tvár, že ktorá by tam už bola 4-5 rokov. To si myslím, že možná i je. Podle mě je to na B, něco takového. No určitě je Dan, teď úplně mi jeho jméno vypadlo, protože zrovna na ESL 18. sezóně nebyl. Enders, ano, Enders, ano, to je ten komentátor, kterého jsem měl na mysli. Enders, Viem, ale koho myslíš, ale on nie vždy castí všetky turnaje. Ako možno, že áno, možno nejaké S-tier, ale ja neviem, od ktorého roku on castí, ale mne sa zdá, že keď ja som sa prvýkrát pozeral vlastne na tých castrov, tak to bolo všetko native. Aj si celkom zvyknutý na to, že je tam buď nejaký Angličan, Američan, po prípade nejaký Austrálčan.
Že Mm, vlastne tí native speakery sú tam jednoducho, čo sa týka komentátorov. A veľmi dobrý point, že vlastne tí analytici sú už z celého sveta, no ale bavíme sa, teda ja som sa bavil o komentovaní. yes, přesně jak říkáš, ono těch komentátorů opravdu tam není tolik a nemělo by vás to rozhodně odstrašit nějakým způsobem, ale je to o to větší výzva. Já bych se ale rád zase vrátil zpátky od tohoto mezinárodního tématu zpátky tady k nám, protože ty mimo to, že jak jsem zmiňoval, tvoříš nějaká ta videa, tak nevím jak veřejnost, ale já minimálně vím, že třeba hodně na sobě pracuješ individuálně, že jsi dokonce třeba poslouchal zpátky svoje komentáře, dělal si z nějaké ty poznámky, teď jsem to nedávno viděl tady u tebe v té angličtině, ale asi je blbost zeptat se, jak moc důležité to je, protože je to jeden z těch úplně nejlepších možných způsobů, jak vlastně se zpátky poohlédnout za tím výkonem, jak se zlepšit, ale možná spíš než na tu důležitost se tě zeptám na nějaké ty techniky, nemyslím vyloženě, jako že bys tady měl vyzradit svoje know-how, ale třeba nějaké takové jako techniky právě jako třeba na co se zaměřit při tom zpětném poslechu nebo celkově při té cestě za zlepšením. No, to je veľmi dobrá téma, Koty, akože som rád, že takéto veci sypeme vonku, lebo ja si myslím, že tá spätná väzba je veľmi dôležitá. Na našej československej scéne zvonku nedostávaš dostatok spätnej väzby, či už od organizátorov, kolegov, alebo od divákov, všetci ti povedia, že je to buď super, alebo je to totálna sračka a pardon za výraz. Takže a veľkú výpovednú hodnotu z toho nemáš a práve preto je dôležité a robiť si nejakým spôsobom spätnú väzbu, ale to, že si robíš spätnú väzbu, je ti na figu, pokiaľ tú spätnú väzbu nevieš aplikovať do ďalšieho komentára. Čiže nie je dôležité si robiť spätnú väzbu, ale z tej spätnej väzby to nejakým spôsobom aplikovať do ďalšieho komentovania. Takže napríklad, jak to robím ja? Veľký problém zo začiatku pre mňa bolo počúvať svoj vlastný hlas. Teraz som už na to zvyknutý, ale zo začiatku to bolo, že preboha, jak to zniem. A každému to znie proste čudne, keď sám seba počúva, ale verte tomu ľudia, dokážete si na to zvyknúť. Ja dnes dokážem seba počúvať každý deň pol hodinu, že čo to rapocem a vlastne ide o to, že napríklad sú také veci, že zatvorím si oči a len počúvam. Že počúvam, že čo hovorím a, a hľadám tam napríklad chyby, že tu som zbytočne sa zamotával, tu som použil často rovnaké slova, tu som sa zasekával, tu som hovoril blbosti. Potom je ďalšia vec sledovať sa na kamere, hej, že vypnem si zvuk a pozerám sa, že napríklad pri tých vstupoch, že OK, strašne veľakrát som sa pozeral sem, som sa šprtal v nose alebo niečo proste, alebo som sa škrabal, ako keby som mal blchy, že aj takýmto spôsobom, že dávať si pozor, že vlastne čo robím na kamere, čo hovorím, či to dáva zmysel, či som dobre predal slovo a či som nekatoval tie akcie, či som sa nezamotával. Veľakrát som mal problém v tom, že, a možno aj teraz mám ten problém, že sa v niečom dokážem veľmi, veľmi zamotať, ale to kvôli tomu, že veľa vecí ma napadne aj počas toho, ako rozprávam, takže mi tu hádže nejaké myšlienky a ja sa to snažím všetko vychrliť na vás. Takže v tej spätnej väzbe je veľmi dôležité si ju najprv začať robiť, mať v tom systém. Ja to robím na dennej báze, že pol hodinu si jednoducho pozerám svoje dema a potom si odkomentujem nejaký ďalší zápas. Na ďalší deň sa vrátim k tomu zápasu, znova si to vypíšem do svojho excelovského dokumentu, spravím si poznámky, že čo sa mi nepáčilo, potom si spravím poznámky, ako zlepšiť to, čo sa mi nepáčilo a pri ďalšom komente si to otvorím a snažím sa to aplikovať. To je akože taká práca, ktorú ti nikto nezaplatí a ktorú musíš robiť dlhodobo. Tie zmeny sú veľmi pomalé, ale jednoducho potrebuješ sa nejakým spôsobom evolvovať, pretože prichádzajú noví komentátori, sú naši komentátori na československej scéne sú extrémne šikovní a pokiaľ človek z toho vypadne, tak je dosť možné, že tá príležitosť už nemusí prísť a ja napríklad som v tom,
Hej, možno to je také, že egoistické, že ja keď neprestanem pracovať na sebe, tak nie je tam šanca, že by som nedostal žiadnu príležitosť a hlavne v mojom prípade, a to by som chcel odporučiť ľuďom, toto mi teraz napadlo, že buďte proaktívni. Nečakajte, že vás niekto osloví, že poď komentovať, že som si ťa všimol niekde. Napíšte tým ľuďom, napíšte tým organizáciám, jednoducho pošlite im svoje demo a zrobte si zostrih svojich najlepších akcií, vyeditujte si to, posielajte to hocikomu, e-mailami, píšte všade, ale spravte si CVčko. Spravte si CVčko, či už v angličtine, či už v slovenčine, kde dáte svoje skills, kde dáte svoje... A zamerajte to na e-sport. Určite to veľa ľuďom pomôže, prerazejte do budúcnosti. No a ako hovorím, to je o každodennej práci. Mám aplikáciu, volá sa, že Habitika. Neviem, či si to poznal, či to poznáš. Je to aplikácia, ktorá je ako MMORPG, máš tam svoju postavičku a dávaš si tam nejaké návyky a keď tie návyky plníš, tak dostávaš XPčka, zabíjaš monštra tým, že plníš práve tie úlohy, môžeš sa pridať do rôznych partí a tam jednoducho spoločne robíte svoje návyky, ktoré si tam zadáte a jednoducho takýmto spôsobom levelíte, máš tam checklist a jednoducho ja tam mám napríklad 15 alebo neviem koľko vecí, ktoré chcem za deň spraviť a jednoducho každý deň ich spravím, ten checklist a jednoducho mi to dosť pomáha na tom, aby som zostal konzistentný každý deň a mám tam veľa vecí aj čo sa týka komentovania a nejakého sebarozvoja. To zní rozhodně fajn, už se tady na to okamžitě dívám a vypadá to velmi zajímavě. Jen si teda nejsem jistý, jestli bych byl schopen úplně všechno jako plnit, ale když si tam dáš nějaký ten závazek, navíc to má i prvek nějaký té hry, tak asi proč ne? A určitě velmi zajímavé doporučení, za které ti děkuju a určitě i já se na to případně kouknu, protože v nedávné době na mě na TikToku vyskočila reklama na něco podobného a tam bylo tolik jako transakcí, které by byly třeba k tomu, aby mohl normálně používat tu apku, že jsem se na to vykašlal a nevydrželo mi to ani den, protože než jsem si tam vůbec zaklikal všechno, co jsem chtěl, tak už samozřejmě po mně chtěli peníze vlastně a to nebylo úplně ideální. Ale určitě se na to kouknu a věřím, že možná i někteří z posluchačů se tímhle budou chtít zabývat, protože je to určitě fajn mít třeba nějaký ten zajímavý, no ne zajímavý, ale mít zkrátka nějaký ten rozvrh, vědět, co třeba vás třeba čeká a následně se podle toho připravit. My jsme tady dřív dokonce zmiňovali, že ne úplně každý den třeba člověk může mít nějaký ten nejlepší svůj cast, nejlepší svůj projev, ale za mě i díky nějakým těm návykům, tak určitě můžete poznat, kdy se vaše tělo cítí líp, kdy vy se cítíte líp, kdy ten váš komentář zní líp. Je to třeba něco, co zmiňoval Styko v jednom ze svých videí o hraní, ABC Game, to tam vysvětloval a podle mě i něco podobného lze aplikovat právě do toho castu. No a zmiňoval tam právě ty fakta, že je fajn se třeba projít nebo mít prostě naschedulované některé ty věci a podle toho poznáte, co se vám děje. To stejné vlastně zmiňoval i Lecker. Teď si nejsem jistý, jestli v jejich projektu Rank Up s Blogisem nebo možná ještě někde jinde, ale myslím, že zrovna v tom Rank Upu, kde zmiňoval, že také měl prostě sepsaných snad 100 dní nebo něco takového za sebou, kdy si opravdu hodnotil každý ten den a postupně si tak budoval stále kvalitnější a kvalitnější návyky a jak zmiňuješ, je to velmi důležité. A možná přeci jenom už se nám čas pomalu blíží k té 1 hodině, která je pro mě takovým tím drobným stropem, i přesto, že těch témat je extrémní spousta, která mě tady v průběhu toho mluvení napadla, tak bych rád nějak ten časový strop dodržel. No a rád se třeba ještě někdy k tomu vrátím a samozřejmě, pokud bys i ty měl zájem, tak určitě těch témat bude nespočet a nepřeberné množství, které bychom mohli rozebrat. Každopádně teď se ještě vyjádřím nebo zeptám na poslední věc. V nedávné době jsem totiž viděl prezentaci na tvém YouTube, kde si právě prezentoval před lidmi to naše dílo. Je třeba ta e-sportová osvěta něco, co tě také baví, nebo něco, v čem se chceš v nejbližší době třeba i orientovat? Sú nejaké plány, ktoré nechcem úplne prezrádzať, ale pohrávam sa s nejakými myšlienkami, že by som to zobral
obširšie a nebol na tom sám, ale bral to už nejakým spôsobom plošne, že by som nerobil osvetu ako osoba, ale ako nejakým spôsobom subjekt, ktorý zastrešuje niečo viac, ale čo sa týka tej osvety, určite áno. Máme projekty aj v 21 Games a v našej organizácii, kde spolupracujem, kde sa chceme sústrediť práve na budovanie komunít na východnom Slovensku, keďže pôsobíme hlavne na východnom Slovensku, to je strašne ďaleko od teba, ale jednoducho je to momentálne na takej lokálnej úrovni, baviť sa o e-sporte, robiť nejaké prednášky, aj Game Fair bol dosť zameraný na jednoducho na ten e-sport, na celkovo na hranie hier a podobne, ale ja viac by som chcel tlačiť e-sport ako gaming, lebo v tom je predsa len nejaký rozdiel a určite pri tej osvete je veľmi dôležitá spolupráca s ostatnými ľuďmi, pretože ja sám som nezjedol všetku múdrosť sveta, ja sám mám tiež len nejaké limitované informácie, ktoré môžu osloviť niekoho, ale komentovanie nie je až taká obširná téma v e-sporte, ktorá by mohla oslovovať a môže osloviť možno nejakú špecifickú skupinu ľudí, ale verím tomu, že do tejto osvety by sa mali zapájať aj hráči, hlavne hráči, potom aj tie ostatné profesie okolo e-sportu, určite, ale najmä hráči, pretože ten hráč má najväčší potenciál a tých hráčov je najviac spomedzi všetkých profesí v e-sporte, takže pri tom určite by som chcel spolupracovať s trénermi, s hráčmi a podobne, ale nie je to zatiaľ mojou prioritou, je to len taká side vec, ktorej sa venujem len veľmi čiastočne a skôr sa sústreďujem na ten YouTube. Z toho YouTube, vďaka Bohu, pri tých videách, ktoré tvorím, sa veľmi veľa naučím, pretože robím si researche, aby som tam netlachal z brucha a veľa sa aj naučím a jednoducho následne tie veci, ktoré spracujem v YouTubeovom videu, viem dať aj do prednášok, ktoré sú super. Ja milujem prednášať, aj keď som prednášal zatiaľ dvakrát, ale jednoducho s tým živým publikom je to úplne iné, ako keď si pred kamerou, rozprávaš sa s kamerou. Ja by som najradšej tých ľudí, ktorí nás počujú, tak aj videl, možno aj vyobímal niektorých z nich, tí, ktorí ma majú radi, tí, ktorých nie. Tak, čo už, určite je aj z tých, ale práca so živým publikom, či už pri tom moderovaní, či už pri hocičom v e-športe je jednoducho najlepšia, pretože to je energia, ktorú ti posielajú späť a ty určite ako caster vieš, že jednoducho, keď tých ľudí počuješ a cítiš, tak to je proste topka. To je topka a to je aj tak aj v tom prezentovaní. A tá osveta je potrebná, pretože ten e-sport trošičku teraz spinka, išiel na zimný spánok kvôli ekonomickej situácii vo svete, ale to je nejaký cyklus prirodzený, ktorý určite ešte bude mať narastajúcu tendenciu, predsa sme len mladý, veľmi mladý odbor a tiež je tam ešte veľa možností, kam sa môže sport posunúť, čiže treba jednoducho aj tie ťažké časy nejakým spôsobom prečkať a mať stále tú robotu, vieš, že konzistentne aj ľudí informovať o e-sporte, učiť ich, že nie je to len o tom, že človek si sadne za počítač a príde po škole a hraje do 4 rána a potom ide spať a ráno na prvých 2 hodinách spí na lavici a pije Red Bulli, je pizzu a čipsy, čo ja som extrémne veľa robil. To bolo, že pol litra Red Bullu, celá pizza, čipsy išli proste a drtil som cs alebo iné hry, ale je to proste aj o niečom inom, že to je jednoducho tímová práca, sú tam nejaké ciele, je tam nejaká súťaživosť, je tam nejaká fair play, je tam nejaká komunita, je to proste zábavný priemysel, ktorý potrebuje rásť. Videli sme to napríklad na MMAčku, že jednoducho to vystrelilo extrémne a tiež to bolo pred, ja neviem, 6-7 rokmi proste barbarstvo a jednoducho to vystrelilo extrémne, teraz to sleduje skoro celý svet. Na Československu je extrémne populárne a verím tomu, že aj ten e-šport má tie kvality na to, aby dokázal osloviť mainstream, aj keď tam samozrejme až tak
netečie krv jak v klietke, ale je tam sa na čo pozerať. Záleží už len, že ako sa bude prezentovať napríklad aj náš herný titul Counter-Strike, keďže tá doba smeruje takým smerom, kedy sa snažia možno nejakým spôsobom ten Counter-Strike vytlačiť kvôli jeho násilnosti a podobe s realitou, čo sa týka zbraní a týchto srand. Uvidíme, kam sa to posunie, ale verím tomu, že Counter-Strike má titul nesmrteľnej hry z nejakého dôvodu a že fakt nás prežije všetkých Counter-Strike. Krásná myšlenka, myslím si, že je úplně vhodné to touhle myšlenkou uzavřít. Bavili jsme se o osvětě a chtěl bych ti poděkovat, že prostřednictvím má právě pořadu Tváře za mikrofony i ty jsi byl dnešní součástí této alespoň drobné komentátorské osvěty. Vám posluchačům samozřejmě děkuji, že jste si znovu naladili po týdnu náš pořad, neboli podcast chcete-li, no a věřím, že se s vámi za týden zase uslyším. A Jafresi, tobě ještě jednou děkuji, že jsi přijal pozvání. Ďakujem veľmi pekne, majte sa krásne a držím palce. Čau.